Aký bol tvoj prvý mobil? Môj prvý mobil, to si pamätám. Ja som mal ešte ten prvý NMT. To boli také tehly veľké. Áno, to bol NMT. Teraz máme GSM systém a predtým bol NMT. A bol Eurotel, tak sa to volalo. A bolo to číslo, že 0901 700 778 som mal číslo. Dodnes si to pamätám, 30 rokov dozadu. Ja si pamätám ešte číslo, moje telefónne číslo mojej pevnej linky ešte v komunizme na telefón. 335585 sme mali telefónne číslo. No a toto bolo, čiže ja som mal 778, čiže som bol v tom čase vydávali postupne, jak tabulky u auta, takže ja som bol 778 majiteľ mobilného telefónu v Československu. V celom Československu. Takže dá sa povedať, že som bol medzi prvými, ktorý si to kúpil. Dobre. Vtedy bola minúta, si platil, či si telefonoval, alebo tebe telefonovali, minúta 15 korún. To bola strašná šleha. Vtedy to bola 15 korún, to bola strašná suma, keď si človek uvedomí, že káva vtedy stala, ja neviem, 2 koruny, alebo koľko, vieš, že tá minúta bola strašne drahá. Ten telefon stal 100 000 korún. Ty zober, že v tom, neviem, či to bol 91. alebo 2. rok, keď to pustili, no tak to bol, jak rodinný dom mali, vieš. To a s tým súvisí otázka, aké bolo tvoje prvé auto? Prvé auto bol Žigulák. Žigulák, Lada, 1200. Ale také, že prvé vážne auto. Prvé vážne auto som si kúpil v 88. Ford Escort. Tak, to som bol frajer. To bola vážna vec. To mali len pumpári, to mali čašníci, to mali mesiari, zelovocári, vieš. A Boris Kolár. Sama šlachta. Komunizmu. Dobre. No a potom Vexláci mali samozrejme drahé auta. To musím povedať.